Pěkně já. Nemají nič. Teda myslím. Ano, mám jít dole. Takže dobré, bolská pohodka. A už nikdy kdo nestaví do tohto barelu. My jsme mali dát, to je pohodka. Mám jít do nějakého výťahu tam potom. A já mám po něm granát. Škola zakopírujem. Ty, oh shit. Dobré, prebité. Hlavně, že to je prebité. Dobré, dobré. Ty se nedávno jsem zkušel teda, možná to aspoň během tak potichy. Abychom se aspoň zvládli a začal rozprávat. Teraz nedávno, konkrétně dneska jsem hrál Battlefield multiplayer a musím se celou o něho s vámi podělit. Nevím, čeho se bude bavit, lebo tato série je nejméně sledovaná série u mě. Takže nevím, uvidíme. A já bych to chtěl. Nevím, bo tu sériu tak nebude pozerať. Já se ještě rozmyslím, či budem něco začínat nové, ale asi ne, protože mám těch sérií fakt, že dost. Ano. Mám jít do výťahu asi, ale podle mě jsem jako nechal. Určitě jsem tam někoho nechal. Chápete toto? Bo já ne. OK, clear, ty vole, po sebe si dali. O tom, co jsem já minule hovoril, že oni prostě na sebe pozerají a vůbec nič. Takže go, můžete prísť. Hey Wrecker, we got an elevator here. I gotta hand it to you, Hannah. You know your shit. Coast Protection agents don't usually have this kind of field craft. Don't have much choice, Irish. Oh, come on, there's a lot more behind that than having your back against the wall. You hold it out. It's okay, I know. Secret Squirrel and you still going strong. Sorry. Old habits die hard. I hear that. I wasn't always attached to Jinja's security team. I volunteered and they transferred me in. For when? Nice try, Irish. Girl has to have some secrets. You wouldn't tell me everything there was about Tombstone. True that. Have no doubt. Chang's our enemy. We are on the same side. But after all this settles, we will triumph. I believe it. But China will need me. And that means I can't forget who I am or where I come from. I hear you, Hannah. Teda máme tu ďalšiu novú lokalitu. Trochu sa nám zatmelo. Takže ja si asi zmením zbranie. Toto si môžeme nechať. A nechám si to, čo mám. Poď, vystrču pa... Dobre. Pohodka. No už. Dávame ten tie nálože na vlastne na... My sme teraz pod tou... máme ničiť hrad. My sme vlastne pod tým mostom. A dávame tie nálože a potom tu mám ja odpaliť, takže... Teraz máme asi pokračovať ďalej. Take him out! Podle mě, že je pěkně. Vybavím to, ticho. Pěkné hlavičky. Se koukneme, kolik máme. No, samozřejmě 15 300. Jsem se už s tím naučil celkom. Rašuj to. Až mě na CS-ku, ale chápete, musíte jich pozbudit trošku. No a to tu mám dát já, dobré. No. Ty blue round.
Hladio si takú čurakovinu. Čakajte, ja hádam to počúvať, lebo inak asi sa už obesím. Nič mi ten posledné časy nič nevychádza, takže dúfam, že je to takú v poriadku. Nikto? No, tá je tá náhlož na tento most. My sme boli tamto hore. Zase sme toto prešli až tuto dole, takže máme ísť teraz, vlastne musíme ísť teraz sem. A samozrejme musíme aj týchto čurákov vyvraždiť. Máme strašne dobrú snajperku, je to moja obľúbená snajperka. Tam hore by mal byť ešte takto? Tak není. Čo? Á, bože. Dobre, jeden a druhý poď. Tivo, ja to nedám asi nikdo. No scope. Ty vole! Dobre. Zaraz musíme ho dať. Jasné. No konečne zmrdá jeden. Vyprdená. Jo! Ne! Ja sa tu nechcem bugnúť. Dobre, sa tu Agrelus bugol, kde to ešte ja? Dobre. Dobre. Asi máme ísť hore. Mám s... Čo? What? Však som na to skočil. Mám, že sa to sejlo pri tom, lebo sa asi odstrel. Hovno, tu sa to sejlo. Jeden. Tu bude ďalší. Ty vole, tu budem dávať asi 3 hodiny. Neviem, jak mám správne skočiť, ja som to... Je to tiež robilo problémy, jak som vlastne točil sám pre seba, ale ja zúži. Nechápem, akože neviem, jak to mám skočiť, proste... Neviem, kurvo, budem to teraz tu zase strihy robiť. Kvôli jednému skvelému jumpu. Nice, diváci, dali sme to. Fajne. Dobre, pohodka. Skačete? Dobre, pohodka, dali sme to, super. Ďakujem za šťastie na mňa obrátiť, dúfam, že to nedoserem teraz, že nezakriknem. Tam nie je nikto, dobre. Ale tu nespadnem. Keď tu nemám skakať, lebo... Tu sa to má uložiť teraz. Oh shit. Tebe nikdy, nikdy... What the fuck? Chlapečku, čo držíš v rúbke? Nalož! OK! Ja ju hľadám! No, pustil som to. Ty vole! Čo je za š... Ale oni si mysleli, že nás to minie, ale asi ne. Pus...
bylo jen tak tak. Čas na plat začme jí. Okay. Ale vypadá to tak jisté. Dobre to máme spracované, podľa mňa. Čo, tak mal si prejde na ďalšia misia? No uvidím. Po tejto misii bude posledná misia tamtá. Something we'll never talk about again, Hannah. Unbelievably lucky. Must be why they call you Irish. A witch. Rucker, let's go. Come on, Rucker. Vamos para irnos branch, pero. Vamos para irnos branch. To je ta veliteľka, ktorá nám hovorila, že máme ísť sem a zničiť toto tu pre nás. Keď sa nemýlim teda. Jo, by to ona. No už? Ja to musím aj prejsť nejakú neviditeľnú čiaru, ktorá dáva tu vlastne tú animáciu s nimi tu. Tu vlastne cutscenu. Robie to ono. Čus? Transport west, you got about 2 minutes to get ready. Tick-tock, fuckheads, get going. What the fuck? I think the USS Valkyrie is headed for the Suez Canal. Don't worry, you're going to Suez. But if your ship's there, they'll need all the help they can get. What are you talking about? Watch your language with me, son. The Chinese have taken the northern part of the Suez Canal. We're taking it back. Ship's gonna sail into a shit crew. Good luck. Major. No. Thank you, bastards. Get him out of here. If Chang has taken the canal, Chen Xie's headed straight into his hands. We gotta get back to them. Okay. You okay? Irish. Is it because you drink scotch? I haven't had a drink in 3 years right now. Did you go to Notre Dame? To je vážne. Tady teraz zase budeme bojovať proti Číňanom na lodi, lebo zase obsadiť nejakú loď a my máme obsadiť a zase ju zneškodniť. A to bude zase v ďalšom dieli, takže uvidíme, ako to pôjde. Ja tam hádam, tam dojdeme. Takže jak budeme pod tou loďou, lebo tam budeme začínať, nás vyhodia na lodičke, takže uvidíme. Tam to pekne načíta a uvidíme. Jasné. To je ono. Gatekeeper, this is Fortress. Say again, you're breaking up, over. Son of a bitch. Sir, I can try Morse code. Should get through clear. No time. The destroyers on our tail won't pause and wait for us. Orders, sir? You're gonna fire up radar, sonar, and every single scanner you got. I need to know what the fuck we are sailing into. Jasne, takže ideme na tú lodičku, takže plujeme. Je. Takže vidíme, ako tam dojdeme, proste dojdeme tam, proste dojdeme, rozstráme to na sláčky a ukočíme túto hru. A budeme pokračovať vlastne v ďalších sérii. Točím asi, začal som 19.6 a 31, takže takých 20 minút, takých 25 minút točím cca, 25 minút točím cca, takže neviem, asi by som mal začať trošku do tej lodičky, ale my si to asi necháme na ďalšiu časť.
That is exactly the ride home I was looking for. There's the Valkyrie. Yeah. Sailing right into a death trap. Hook up! Hook up! You gonna be okay? Raw Rabbit and MREs. Testing my steel. Son of a bitch! Check! Static! Line! You gonna throw up? Came for the enemies on the ground. Check! Equipment! Boots on fucking ground, Wrecker! Boots on fucking ground! Low drop! Jak ta krabice letěla, ty vole. Úplně jak naběžel jsem báze. Připravit! Spread. Vopřed. This is Fortress. Does anyone copy? We're being boarded. I say again, we're being boarded. They're not gonna last long. We can land on the deck. Aim for the deck. Má bych se dopadnout po plot? Jop, přesně. Tady jsme tu. A to je vlastně... To je vlastně posledná misia, kde máme zničit loď. A oni už jsou hore, takže ten vlastně, jak jsem hovoril, posledná misia, to si můžeme vlastně už zobrat i granátomety, prostě C4, co můžeme zobrat, můžeme zobrat všetky zbraně, prostě, ale vidíte, že nemáme všetky, například tuto nemáme, fakt všetky zbraně, jako, lehké kulomety, prostě nemáme, osledovačky, všetky, dvě nám chýbají, a, no uvidíme, a pištolky, jsou tu pištolky, jasně jsou tu pištolky. Nope, nevadí. Takže ale toto se necháme v ďalšom dieli, tento diel bol tiež taký kratší, lebo už keby som to chcel, tak už by to bolo hodinový diel a viete, ako ja som to hovoril, že... Už to není barzo, no dobre, hodíme 30 minút, 40 alebo 50, proste hodinový diel, ja mám 20 giga a teraz budem aspoň říkať, že mám zostriané, keďže to vlastne budú aspoň dve videjka a teraz iba jedno. Takže vlastne nemám zdržovať, jo, jak se vám to robí, kopáčem, zabijte nechat like, pro naše lepší videa, zabijte nechat odběr pro moju podporu, aby si mě podporili, tak nechajte ten odběr. A určitě sdělejte můj kanál a Battlefield 4 na nějakých internetových sítích, jak je například Facebook, Instagram, na Twitchi, můžete se tady rádi podporit, když někdo streamer začínající, taky, co má pozera. Takže já se jenom zdržová, já se vám lučím, budeme se vás těšit opět na budouce a u dalšího videjka, u jiného budeme se vás těšit a adios.